Tu máte presne zápisnicu o výsluchu podozrivého Bernarda Slobodníka z roku 2025 z februára. Otázka vyšetrovateľa: potom, ako vám bola prečítaná vaša výpoveď, vyjadrite sa, či skutočnosti uvádzané v tejto zápisnici sú pravdivé. Hovorí na to známy to udavač Gauner a kajúcník Slobodník, že veci, ktoré sú vedené v zápisnici, sú politické prejavy a nie výpoveď. Nie som si vôbec vedomý, že by som ja takto vypovedal. Toto povedal on, nie my, to si my nevymýšľame, my predkladáme konkrétne dôkazy. Povedzte mi, čo ešte máme dodať? Aby sme presvedčili slovenskú verejnosť, nie slovenská verejnosť je presvedčená, ale orgány činné v trestnom konaní, predovšetkým prokuratúru, že to je jednoducho nevídané, že tu niekto za stovky miliónov eur daruje majetok na Ukrajinu, v podstate zlikviduje obrany schopnosť Slovenskej republiky a na to odpovedá prokurátora slovami, že takto koná dobrý hospodár. Toto bola vláda pána Hegera, to je dobrý hospodár, takto sa to má robiť.